Čau, čau ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. A som tu spoločne s kamošom, ktorým som tu ešte nebol. Tak čau. Mamma mia. Štelujem kameru, počkaj. To je ideálne, neviem naštelovať kameru. Čo? Počkaj. Albo vypič a urovnám full iron. Full iron. Mám 16 z toho, spravím obidvom chestplate. Spravím obidvom chestplate. No čo je full iron? A nemáme už iron. Kde si? Som tu pred bránou našou na Mageri. Si nastal podpásat. Tak stoj. To fakt? Si to tam ty? Otoč sa. Jo, aj tak to nejsi ty. Kde si? Je pod tou dierou. Jakou dierou? Počkaj, stoj. Ne, to nejsi ty. Si nastal Mageri, ty kokoda pod Mageri. Viem, že som všimnutý. Že ne. Vieš čo, stretneme sa u melónu. Sice tuto mapu... Čo si robil s tým ironom? 2 chestplaty. A iron swordy? Robil? Zatiaľ nie. Tu si, hej. Tu máš. Otoč sa. Počkaj, počkaj. Do čestu mi to hoď, hej? Do pravého dolného rohu. Mám? Dobre. Diváci... Myslíš, že to dáme? Že vytvoríme ich tam. A Ne, ne... že keď budeme tvářit nejaké iron. No to bude To lepšie. sa za tebou čurok. Teraz nemám už ani jeden iron. Všetci mi ho kradnú. To prdele, dajte im subscribe na čele. Keď dohráme túto hru, ideme si zahrať na server MC Titan. Nie, veľmi sa mi nejako nechce chodiť na nový server. Ale tak to je úplne cool. Keď vyhráš jednu hru Skywars, tak dostaneš plus 10 skóre ako. Keď jednoho zabiješ na Teraz Skywars. dostaneš 400 coinov za víťazstvo, takže... Poznáš youtubera Vendaliho? No, nechcem. A videl si jeho video na tom novom serveri? Predpokladám tento. To? Čo? Že rozmúšia iron swordy. Mám 16, ale Mám nevypiť. byť na full iron, ne? Nie, ja mám 18. Iron. Iron full veľký na to robíš? 20. Ale nemám ešte ani jeden. Šarpne 4 knopky. Ja mám 23. level, čo ty? Ja si tiež viem nejaký iron na češník som pečil. Sa na nich to. Už mám 21 iron, no to je šup. Mám 21 iron, no. Je to šitné, ale nemám. Dáš mi ho? Dáš mi ten iron? Ja si ho vypekám, lebo ja tam už mám aj uhlie. Prč si? Ja si načíš mi 21 iron, ale počkám, kým sa to vypečie. Pôjdem kilovať si potom za full iron. Ja už mám nejaké kily stať, lebo ešte spojím peklo. Budeme mať... Spravíme si aj luky. My sme búže. Čo? My sme to modrie. Áno. Už robím iron meče.
Idem ti ho hodiť. Ja som na malých Ironoch. Čo? Ja som na malých Ironoch. Vieš, že to. Poď sem pred vchod. Kde si? Som malých Ironoch, to musíš vedieť. Kde ťažíš? U malých Ironoch. Ale veď... Kde si? Tak počkaj, ešte trošku si musím naťažiť a prídem. Pri Ironoch si? Dobre, už idem. U Melónov, hej? Ja ťa hľadám celú dobu. Bola. U Ironu, aj ty tam nejsi akože. Veľkých Ironov si. Kde si? Na melóne. Kde si? Si... Kde si ty? Kde si u Melónov? Áno. Poď do česty. Dobre. Zase takisto. Poď do česty. Ja si to ideme enchantnúť. A ja si to idem enchantnúť na taký piach. Ja neviem, či si idem enchantnúť aj či spojit aj meč, či len meč. Ja Ja si idem aj dať vypieť ostatný Iron, aby som mal full Iron. Dobře. Takže nesmiem rovno. Na koľko Iron si to mám enchantnúť? 12. Ja si to na 19. asi enchantnem. 19, tak to sa mi zdá, že nie. A hej, je tu 19. Dobre, enchantuj. Ja idem na 12 level, takže... 11., 16., 7., 15., tak... Ja 10, 4, 7, 5, ja zoberiem 16. 12. 12 level. Prekliatie či lánkonožcov. Prdele, 11. 7. level. Hej, na chestplane som dostal ochrana 1 a trne 1. Ako som mohol trne 1 dostať na toto. Chceš, ukážem ti to? Ale trne 1 dostať na chestplate sa nedá. To nám je čo len. Hodil som ti ho, pozri sa. Sharpness 2, yes. Hodil som ti ten chestplate, pozri sa. Pozri sa na ten chestplate a hoď mi ho späť. Ja mám, vieš čo za nič, Sharpness 2. No ty sa... Ja mám prekliatie článkonožcov, ako čo s tým zmôžem. Ja mám to ostrosť 2. Som slabší. Som zabil. Keď si urobím ešte full Iron, taký je niečo Iron. Ja mám 17 vypečeného ironu. Tak si urob full Iron. Urobím. A potom ideme na grid. Dobre, ja mám 10 Iron. Nie! Dobre. Ja som full iron. Ja idem full Iron ešte. Expí sa za strom. Ty hodil Iron. Áno, expí sa za strom. Drevo Mám už vyhodím. len to. Čapičku a idem to. Idem si enchantnúť bodky za level 1. Ja si čas pôjdem skôr niečo. No mám dosť dobrý meč, akože na 12 level. Nemeč. Bodky. Ja si skôr krompák čeča. A nie Level 1. Mám ochranu 1. Ako poďme asi na grid. Diváci, toto bude z tohto videa už asi všetko, trvá dosť. Takže ďalšia epizóda z tohto neviem, či bude. Vydám to až keď dohráme tú hru. A keď budeme niekoho rašovať, tak to natočím. Takže čaute.